Zápasů po obi dvou vyhratých stretnutiach je to jednoduché, pretože musí vládnuť spokojnosť a z nášho pohľadu alebo z trenerského pohľadu je to tak, že budeme hľadať chyby a budeme sa snažiť ich naprávať. Keď sa nám to podarí, tak budeme lepšie pripravení, musí tam byť nejaká spätná väzba od hráčov, aby oni chceli naprávať svoje chyby a myslím, že nás to posledne do ďalšieho očakovania.